Tento tiahlý výst bol po mnohé desiatky rokov pre obyvateľov Výgľaša, Očovej, Hrochote či vrchárov spod legendárnej Puľany znamením, že romantickými zákutiami Hrochotskej doliny popri potoku zvanom Hučava prichádza mašinka. Každý deň okrem nedele a sviatkov pufkala si táto staručká lokomotíva lesnej železnice s hrkotajúcimi vagónikmi, aby vyvážala dohôr drevorubačov a dolu do píl zvážala kmene storočných velikánov. Presný dátum vzniku lesnej železnice z Výgľaša cez Hrochotskú dolinu na Kyslinky pod Poľanu si dnes už málo kto pamätá. Vznikla kedysi začiatkom tohto storočia. Vtedy, pred vyše 70 rokmi, bola tu v horách divokej Poľany veľkým pokrokom. Do neprístupných lesov sa ťažko dostával aj konský povoz. No prišla mašinka a pomohla. Zmierňovala drinu a poskytovala po mnohé roky obživu desiatkam lesných robotníkov a ich rodinám. Pomohla i v dňoch slávneho slovenského národného povstania. Vtedy, v októbri 1944. roku, vyvážala do neprístupných lesov Poľany strelivo, potraviny, odev i lieky. Po vojne slúžila starúčká mašinka ďalej. Nasledovala fúra za fúrou, kmeň za kmeňom prichádzal z nádherných lesov dolu do údolia. Každý rok takto lesná železnička zviezla do píl vyše 20 000 plnometrov dreva. A za vyše 70 rokov bolo tých plnometrov takmer milión. Čas je však neúprosný. Čo bolo kedysi pokrokom, dnes už nestačí. Dlho sa držala starúčká mašinka, no nápor novej techniky nevydržala. A tak prišiel deň, kedy posledný raz obdratými kolesami premerala takmer 26 kilometrovú trať a zviezla do doliny svoju poslednú fúru. Aby sme tento deň zachovali pre tých, čo sa aj po rokoch budú chcieť dozvedieť kúsok z jej bohatého života, miesto drevorubačov sa v starúčkom osobnom vagóniku, kde brzdár dobre zakúril v maličkej piecke, zviezol náš televízny štáb. Kyslinky sú poslednou zastávkou. Tu sme poprosili horušňovodiča Jozefa Nuotu o pár spomienok. Ujo Nuota, za tie roky, čo mašinka hrkotávala dole Hrochotskou dolinou, sa prihodilo na nej i okolo nej mnoho veselých i smutných príhod. Viem, že vy radšej spomínate na tie veselšie. Akože to bolo s tým vašim prapredchodcom? No iste. Môj predchodca, ktorý slúžil tu dlhé roky, išiel raz dolu dolinou
a v stred doliny sa zastavili na občerstvenia na Salaši. Bolo Mitra, to znamená, vtedy Bača vypláca svojich paholkov a to je hostina, ktorá nemôže obísť personál, ktorý chodí hore dolinov a ktorý im verne slúžil. No ale keď po občerstvení sa pustili na púť, na Očov, aby dorazili svoj cieľ a ukončili službu, tak cestou rušňovodič ako mašinka trkotala dolu s driemou. A niekde cestou vypadol na takú mekú pažiť. No prišli do Očovej, tam je depo. Hľadajú rušňovodiča, rušňovodiča nikde. No vrátili sa nazad a rušňovodič kráča usmievajúc fajku v zuboch. Ovšem bez úrazu dobehol, no nič sa nestalo, len dieru na onom urobili na vrátkach a týmto ako skončilo. Tá príhoda, to je všetko, čo spomínajú. Ale ja som počul aj mnoho veselých príhod o rýchlosti vášho vláčku. No iste, tú rýchlosť toho vláčku som zažil ja. Cestou sme išli hore a stúpania do doliny je niekde 50, 40, aj vyše 50 promilov. Takže niekde by bolo treba dakedy nasadiť aj ľudskú silu, aby dopomohla tej našej tonáži. No cestou sme išli hore a tetka naložená s dobrým batom na chrbte kráča hore a ja hovorím, teta, vezmeme vás, ona hovorí, ja synák nejdem, ja sa ponáhľam, ja by zmeškala. Lokomotíva zastavuje pri naložených vagónikoch a onidlo sa vláčik pohýňa na svoju poslednú spiatočnú cestu. Nejednému z tvrdých drevorubačov pri tomto tichom lúčení zvlhli oči. Starúčká mašinka im prirástla k srdcu. Bola akoby jednou z nich. Bola takmer 3/4 storočia jednou zo súčastí nádhernej Hrochockej doliny. Celý vláčik sa má stať trvalým exponátom pripravovaného skanzenu Podpoliania. No uzučká trať zmizne. Ostane po nej len neveľký násyp, ktorý však onidlho zarastie bujnou vegetáciou polianských lesov. Posledný krát hrkoce vláčik popri Hučave prechádza známymi zákutiami. I keď je človeku akosi smutno, pokrok sa zastaviť nedá. Odchádza staré, ktoré i keď nesie so sebou romantiku zašlých dní, už veľmi nepomáha, ba stáva sa príťažou. Lesná železnička už vykonala svoje. Splnila to, čo od nej človek požadoval. A tak tento hvist je dnes znamením, že dolu Hrochockou dolinou vezie mašinka svoju poslednú fúru.